Čaute, čaute. To, čo ste počuli, to bolo didgeridoo, nejde od Tibetánov. A tak v vodnej fajke, vlastne chceme spraviť také krátke video pre vodné fajky všetkých užívateľov. Vidíte, máme tam improvizovaný tarbuš za obalu. Myslím tak, máme tam 2 uhlíky, kokobriko, naložené broskyňa mizo, vodná fajka Aladin Arabica, Vortex modrý, Gaia Vortex a dym. Je celkom hustý. A nejakú tú chvíľu už fajčíme, tak... To je také či trošku. Chuť je výborná, ten tabak bol trochu suchší, lebo bolo vlastne z trafiky, na rýchlo kúpený. Aj keď je to mizo, tak je taký trochu suchší, ale chuť je dobrá, dým je dobrý, takže sa nestiažujeme. Tu máš to didgeridoo, čo sme chceli spraviť. Trošku efekty. Perfektné kolečka sa tu robia obrovské. Ne, že by sme nevedeli aj bez toho, ale také veľkostné. Daj nejaké kolečko. Krásne. Počúvaj, vieš ešte to s tými onými ústami, vieš? Neviem, že som dlho nerobil. Skús, len tak. Ani ne. A, jasné, jasné. Originálek bublifuk. Presne tak. Tak, teda taký pozdrav stručný, jasný. Tak zdravíme vás, čaute.